4 rokmi nám Košičanom súčasný primátor sľúbil akvapark. V Košiciach máme niekoľko nevyužitých geotermálnych vrtov. Tie využijeme nielen na vykurovanie domácnosti, ale aj na výstavbu termálneho komplexu, aby Košičania nemuseli cestovať do zahraničia za rekreáciou. Tento horúci augustový deň som sa vybral na spôsob Poláček s plávacím kolesom a v plavkách zistiť, v akom stave je plnenie tohto sľubu a v akom stave sú košické kúpaliská. Toto je Triton, obľúbené kúpalisko Košičanov, ktoré je od roku 2017 zatvorené. Tri bazény a jediný tobogán v meste za uplynulé 4 roky úspešne schátrali. Už som si myslel, že sa stavia nový akvapark, ale nie. To sa len v lete rekonštruuje vodnopolový bazén na Čeháčku. Kúpalisko Čeháčko, postavené pred druhou svetovou vojnou, už 10 ročia ponúka to isté. Dva bazény a jeden detský. Pred 4 rokmi som na miesto megalománskeho akvaparku navrhoval prepojiť mestskú krytú plaváreň, beach club a Čeháčko a dobudovať bazény. Magistrát si síce môj návrh osvojil, ale plot je tu stále. Mestská plaváreň na Rumanovej, zrekonštruovaná v rámci projektu EHMK s dvoma bazénmi a jedným detským. Za 4 roky tu žiadny nový bazén nepribudol. Ryba Anička, ako za mojich študentských čias. Bazény nepribudli. Zistili sme, že po 4 rokoch je dokonca menej bazénov v Košiciach, ako bolo predtým. Pán Poláček, a kde je ten akvapark?